Tak dnes je 13. júla. Išli sme vlakom do Zvolena a odtiaľ zo Zvolena do Žiaru. Tam sme si nakúpili špekačky, slaninku a tu sme prišli k Šášovskému hradu. Ale tu ideme opekať. Ale oni už tam boli hore, tak sa im tam nechce, ale ja tam pôjdem sa pozrieť, lebo som tu prvýkrát. Áno. Dobre, dobre. Paráda. Máme klobásky, slaninku, všetko máme. Zeleninka. Dneska mi sa vám dá. Dobre. Šašovský hrad. No a vybral sa jedného dňa zvolenský hradný pán medveďa loviť. Horu prešiel krížom krážom, na medveďa však nenaďabil. No tak to by sa mu teraz nestalo. Stretol by aj 5 medveďov. To je pekný výhľad. Áno. Kamen. Sa tu pečie, dobre, zdravím. Poď si zobrať a príšti mohli hory. A tam je to? Áno, tam. Dobre. Dobre. Od parku BMW. Pekný hľad, však? Pekné je to. Sa tam oplatilo ísť. Už aj upravujú lešenie tam? Upravujú lečo. My sme včera ten Šašovský bol pekný. Hričov. Či Hričovský. Aj ten opravujú, aj tam bolo lešenie. A stupenka bola kameň. Dolník hore z takého jedného stanovišťa na druhé. A tento tu, 100 kilový, si zobral najľahšiu tehlu. A ostatní trepali Aj tehla bude dobrá. A iba tá jediná jedna tam bola. Dobre pripravili, dobré špekačky, dobrá slaninka, dobrí kuchári. Dobre pripravili. Výborne. Dobre, vypínam. Tuto máme hrad. A kde je tá bačovka? No tam sa ideme fotiť. Tu je bačovka. A tam ideme na A toto je pekný výhľad na Hron. Málo vody v Hrone, málo prší, tam je Milan Bobot, Jarka. A tu je náš Pavko. Áno, tu som ja. Dovidenia. Hej, čau. Ja, že ty mi bolo, že sa zľakla, že si mi padla. Sme prišli zo Šašovského hradu a teraz sme sa zastavili v Trnavej hore. Jalnej? Jaj? Aha, tak. Tak sme, aby sme vedeli, kde sme. Žiarna Trnava, aha, Trnava hora. Tak sme tu, Jalna, áno. Tu sme. Dobrý deň, dnes je 19.
a Júla a išli sme s Vládkom, s Erikou, s Jarkou a s Jankou teraz sme na Fuggerovom dome a ideme odtiaľto na Šachtičky a na Španiu dolinu. Tak sme išli odtiaľto, sem, Selce a takto sme prišli. Prišli z Fuggerovho domu na diel 936 metrov. Tuto máme Banskú Bystricu a teraz vám chcem niečo ukázať. Tu máme... Aha. Tak tu som na bicykli teda ešte nebola. No, tuto je občerstvovačka. Pozrite sa na toto, že vezmi si čo chceš, zaplatením podporíš dobrú vec. Tu je kasička. Tuto sú oriešky a tuto je pivo. Tak sme Šachtička, 957 metrov. Dobre. Tak sme išli, Banská Bystrica, Selce, Fuggerov dom. Tu bude asi tu. A teraz sme Šachtička. Tu sme Šachtička. A ideme do Španej doliny. Tu máme aj medvede. Na zdravie. No to je rýchlejší, poďte dopredu. Ako Holanďania. Čau, čau. Čau. Ale pohode, dobre, tlačili sme hore dolu. No. Ja som zostal ich Holandskové prišiel ako vy. Tak sme teraz v Španej doline a tu je špeciálny deň, tu robia štiart. Áno? Á, dobre. Paráda. Takže tu máme zemiačiky a čo tam je? Zemiačiky a slaninka. Cibulka. Cibulka, dobre.
Dnes je 20. júla, začíname cestu z vlaku z Banskej Bystrice, ideme do Žarnovice a sme 6. dnes. V žltom tričku? Nestratila si žlté tričko, čo nie? Jaj, nemám tu, ne? Tak ideme do Žarnovici, ideme sa kúpať na Rýchňavu. Tak zo Žarnovice sme spravili 14 km a prišli sme, tuto je Kopanické jazero, toto sa volá Kopanice. Pivo 12, prosím. Kopanický taj. Minulý rok. Krásne. Nádhera. Áno. Tak sme prišli na Rýchňavu, na Rýchňavské jazero.